Fuj, ja som sa tu zľakol. Čo, máš zlé svedomie? Svedomie? To čo? No, veď toto. Kamže? Na kontrolu? Hej, dovolíš? Ja. Dobre ráno. No, dobre. Nedovolím. Kým ti nepoložím jednu otázku. No, tvoje peniaze ani tvoje auto nemám, dobre? Som sa dozvedel, že Inge je v istom požehnanom stave. Je, áno. Predstav si, niekto ju nabúchal. Ale kto? Tak do toho teba ani mňa nič. Akože do toho mňa nič? Ona ani nepripúšťa tú možnosť, že by som ja mohol byť otcom? Počúvaj, kámo, tieto veci my spolu neriešime. Prečo sa nespýtaš jej? Lebo mne neodpovie. No, tak to máš smolu, alebo šťastie, teraz neviem. Počúvaj, Richard, aspoň mi povedz, či nemala v tom období nejakých iných frajerov, že by sme vylučovacou metódou prišli na to, či ja môžem byť... Počúvaj, ty si myslíš, že ja si vediem nejaký diárie milencov, alebo že mám stiahnutý menštruačný kalendárik? No, ale počkaj, vieš o nej viac ako ja. Pozri, kámo, ona bola za poslednú dobu podľa mňa sama. Ona je podľa mňa taká frigidná, by som povedal. Frigidná! Ona je najvážnejšia žena, akú som poznal. Inge, to je riava nespútaná, to je... Áno, to si ich veľa asi nemal, čo? Počúvaj ma, vieš, aký to bol brutálny, vážnivý sex v aute? Celých 30 sekúnd, čo? Bol som dlho sám. Aj ona.